Zdravím ťa, moje meno je Vilko a vítam ťa u nového videa na Fotbalne Tradične TV. V dnešnom videu si predstavíme ďalšieho jednosezónneho hráča, Roque Santa Cruza. Pomená to. potom ako sme túto rubriku odštartovali bývalým hráčom Svonci, Mičuom, budeme dnes pokračovať a opäť pôjde o ofenzívneho hráča. Tentokrát zaostríme pozornosť na paraguajského útočníka Roque Santa Cruz. Čo v dnešnom videu uvidíte? Najprv si samotného hráča predstavíme, ukážeme si odkiaľ je, kde vyrastal, ako s futbalom začínal, čiže klasika. Potom si prejdeme jeho kariérou, pozastavíme sa nad jeho jednou sezónou a ukážeme si, ako nakoniec dopadol. Roque Luis Santa Cruz Cantero Známejší len pod menom Roque Santa Cruz je paraguajský futbalista, dovolím si tvrdiť, že ide asi o najznámejšieho futbalistu z Paraguaja. I keď tí, ktorí sa o to zaujímajú viac, môžu namietať, keďže ich práve napadol Lucas Barrios alebo Oscar Cardozo a tých úplných fanatikov, ktorí sa radi ripu v histórii, ako ja napríklad, ich mohol napadnúť napríklad Arsenio Eriko, najlepší strelec v histórii Argentinskej ligy. To je však minulosť veľmi, ale veľmi dávna. Santa Cruz sa narodil 16. augusta 1981 v Asunción, hlavnom a najväčšom meste Paraguaja. V tomto meste aj futbalovo vyrástol, keď sa ako 9-ročný pripojil k Olympii Asunción, k najslavnejšiemu klubu v Paraguaji, ktorý do tohto dňa získal 41 domácich titulov a tak suverejne vedie tabuľku najúspešnejších klubov v krajine. Santa Cruz sa cez mládežnícke týmy prebojoval až do A mužstva, a už v 16 rokoch pre lepšie zorientovanie v roku 1997 debutoval za A mužstvo. Počas sezóny v 1998 dostal v týme príležitosti viac, zlomovým však bol až rok 1999, keď strelil za Asunción 10 gólov v 14 zápasoch v primeri Divizión. Okrem toho sa zúčastnil aj majstorstvo sveta 20 ročných, na ktorých sa Paraguaj prebojoval až do 8 finále. Mladý Santa Cruz so skúsenosťami z najvyššej ligy strelil za svoj výber 3 góly. Len ako zaujímavosť, na tomto turnaji sa strelecky presadil aj napríklad Ronaldinho, Damien Duff, Rafael Marquez, Diego Forlán alebo Xavi. Výkonný a talent paraguajského dlháňa, ktorý meral 191 cm, i keď v tak mladom veku mal možno pár centimetrov menej samozrejme, neostali bez povšimnutia a v roku 1999 sa stal tento paraguajský Benjaminek posilou nemeckého giganta Bayernu Mnichov. Za ten rok druhého najlepšieho celku v Európe, keďže v tomto roku Bayern nešťastne podľahol vo finále Ligy majstrov Manchester United. Treba si uvedomiť, do akej konkurencie prišiel len 17-ročný futbalista. Pozrime sa na zostavu z finále Ligy majstrov a pred novým ročníkom teda k veľkým zmenám neprišlo všetko špičkoví futbalisti, konkurencia v podobe Elbera, Jankera alebo Ziklera, to nie je len tak. Zvlášť, ak si doteraz hrávali len najvyššiu paraguajskú súťaž a máte 17, respektíve už 18 rokov. Prestup do nemeckého giganta spôsobil veľký ošiel a to až taký, že za rok 1999 sa stal Santa Cruz najlepším paraguajským futbalistom. Stal sa tak len tretím víťazom a druhým hráčom, po Carlosovi Gamarovi, ktorý ovládol prvé dva roky ankety paraguajského denníka Diaro ABC Color. Prvá sezóna v Bajerne nebola pre mladúčkého futbalistu vôbec zlá. Už ako 18-ročný v premiérovej sezóne v Bajerne odohral za Bavorov 48 zápasov vo všetkých súťažiach. Celková minútaž sa vyšplhala na 2081 minút, čiže odohral prakticky 23 plných 90-minútových stretnutí, keby si to premeníme strelil slušných 9 gólov, ktorými pomohol Bayernu k zisku Bundesligy, pohára a k prebojovaniu do semifinále Ligy majstrov. Druhá sezona bola v Bayerne takmer ako cez Kopirak. Santa Cruz naskakoval po väčšinou z lavičky, napríklad za Elbera. Bayern v tejto sezóne opäť vyhral Bundesligu a k triumfu pridel aj víťazstvo v Lige majstrov, kedy vo finále porazili Bavori Valenciu. V finále sa však Santa Cruz na ihrisko nedostal, celkovo ale odohral 28 zápasov, pridal 6 gólov a jeho minútaž bola 1437 minút. Tretia sezóna v Bajerne znamenala príchod ďalšieho útočníka, legendárneho Klaudia Picara. Čo si budeme hovoriť, iste viete, že sa jednalo o ďalšiu veľkú konkurenciu pre už 20-ročného futbalistu, ktorý by sa mal pomáli predierať do základu. Ale ani ďalšia sezóna nebola o nič rozdielna. Sice Santa Cruz strelil o pár golov viac, pohyboval sa stále na podobných číslach, a Elber s Pizarom si šli svoje, čo si budeme hovoriť. Ďalší ročník bol ešte väčšou katastrofou a Santa Cruz odohral za Bayern aj kvôli zraneniu len 19 zápasov. Ani nevieme ako a už sme v sezóne 2003-2004 a roke má 22 rokov. Už by to mal byť základ, no to ide ťažko, ak vám do týmu príde Roy Makaj, čo si budeme zase hovoriť. A síce Santa Cruz nazbieral 41 zápasov, jeho minúta sa opäť pohybovala na úrovni 2000 minút a počet gólov opäť neprekročil ani číslo 10. A čo skúsený Makaj? Ten ich strelil 23. Sezóna 2004-2005, ďalšia katastrofa. Celú sezónu mimo a len 4 zápasy v Bundesliga. Sezóna 5-6, deto. 13 zápasov v lige a 4 góly. 6-7, opäť múka. A celkovo aj Bayern skončil 4. v lige. A to sa k týmu pripojil ešte podolsky, čiže ďalšie komplikácie. Takže nie je divu, že zmena musela prísť a ďalšie posily do útoku v podobe Klozeho s Lukom Tonim proste museli znamenať odchod roke Santa Cruza, ktorý sa pred sezónou 2007-2008 pripojil k Blackburnu Rovers. 8 rokov v Bayernie síce s peknou dávkou trofeí, to určite, ale individuálne sa paraguajská hviezdička nikdy výraznejšie nepresadila. 238 odohraných zápasov a 51 strelných gólov. Nie sú žiadne svetoborné štatistiky. To je jasné. Keďže sme v rubrike jednosezónny futbalista, určite vieme, že musí prísť nejaké vyvrcholenie. A veru prichádza. Po odchode z Bayernu Santa Cruz naštartoval svoju kariéru práve v Blackburne. To už mal ale 26 rokov. Trebalo svojej schopnosti ukázať. Sice to bol už len Blackburn, ale práve menší klub mu mohol pomôcť. I keď pozor, umiestnenia Blackburnu neboli až tak zlé, veď pozrite sami. A na Santa Cruz nečakala rozhodne ľahká úloha, veď útočníkom číslo 1 bol v anglickom týme Bedi McCarthy, ktorý stredil v ročníku 2006-2007 24 gólov. A práve s týmto útočníkom vytvoril v sezóne 2007-2008 obávané strelecké duo. Blackburn využil vynikajúcu formu oboch útočníkov, a počas sezóny nastupoval vo formácii 4-4-2, napríklad aj v takomto zložení. Friedel a správa: Reed, Samba, Nelson, Warnock, Bentley, Pedersen, Dan, Emerton a v útoku McCarthy, Santa Cruz. Práve dvojička McCarthy, Santa Cruz bola pre Blackburn tou najväčšou zbraňou. Santa Cruz debutoval za Blackburn v úvodnom kole sezóny, keď striedal práve McCarthyho a už po troch minútach strelil svoj prvý gól a tak si zaistil miesto v základnej zostave. V prvých šiestich zápasoch Blackburn ani raz neprehral a nová posila z Bayernu si pripísala na svoje konto dva góly a jednu asistenciu. V polovici sezóny mal paraguajský futbalista v Premier League už 9 gólov a už teraz vieme, že tak dorovnal svoje maxima z Bayernu. A to sme stále len v polovici sezóny. A k tomu pridatáme aj góly z ligového poháru, sme už na čísle 12 a to je už niečo. Len pre porovnanie, Cristiano Ronaldo mal v tomto čase golov 12. A to bol Ronaldo v sezóne, ktorý prvýkrát zničil celý futbalový svet. To len tak na porovnanie. Že ja niekedy budem porovnávať Santa Cruz s Ronaldom, to by som teda nečakal. Poďme ale späť k rokemu. Keď minulý príbeh Mičua bol vyšperkovaný vystredaním ligového poháru a pozvánku do reprezentácie, tu o podobných veciach hovoriť nemôžeme. Santa Cruz bol stálicou reprezentácie, a dokonca sa zúčastnil majstrostiho sveta. Či už v roku 2002, alebo 2006. A neskôr aj 2010, kde nastúpil aj proti Slovensku, ale tu už predbieham. Reprezentácii sa však veľmi venovať nechcem, keďže ide o Paraguaj, Nie je to top-top reprezentácia. Je jasné, že hráč hrajúci v Európe to miesto v repre bude mať. Preto sa ňom nechcem veľmi ani zapodielať. Takže sezóna bežala... Blackburn sa pohyboval na pekných umiestneniach a Santa Cruz práskal góly ako nikdy. Trafil sa proti Manchester City, Liverpoolu, United, hetrikom zostrelil Wigan. Celkovo sezónu ukončil s 19 gólmi v rámci Premier League. Veľa, málo, opäť porovnanie, kde sa nachádza aj Cristiano, no ale pridáme k tomu ešte aj Torresa a Adebayora. Áno, aj v takejto spoločnosti sa po skončení sezóny ocitol Santa Cruz, ktorý sa ako hráč Blackburnu stal štvrtým najlepším strelcom Premier League. A to nehovorím o tom, že za sebou nechal aj napríklad Berbatova s Kínom, ty dali zhodne po 15 gólov, TVS dokonca len 14. Sezónu tak ukončil so 43 zápasmi, 20 gólmi a 8 asistenciami. Parádna sezóna Santa Cruza, ktorý konečne naplnil to, čo sa od neho v jeho rodnej krajine očakávalo. Aby som nezabudol na Blackburn, s takouto formou útočníka logicky museli skončiť hodne vysoko a 7. priečka znie parádne. Ale ako čakáte, ono to bol od Santa Cruza vrchol. Ďalšia sezóna bola opäť katastrofou a to aj kvôli zraneniu kolena, ktoré ho vyradilo z hry a opäť sme sa vrátili k štandardu na úroveň cirka 2000 odohraných minút a 6 gólov. Teraz trochu podobno s Mičuom. Aj ten prežil parádnu sezónu, potom prišlo zranenie a až tak prestup. Podobne to bolo aj u Santa Cruza, ktorý sa po tejto biednej sezóne pripojil k Manchesteru City ak si videl video o tom, ako vyzeralo City pred príchodom šejka Mansúra, vie aj to, že v tom čase sa do modrého Manchesteru začali pumpovať veľké prachy a aj suma za Santa Cruza bola podľa mňa prestrelená, keďže za ňu City zaplatilo 21 miliónov eur a stále sa bovíme o jednej sezóne. A nie, ani v projekte Manchesteru City to nebolo medlízať. Veď Santa Cruz prichádza do City spolu s TVZom, Adebayorom, a v prvej polovici sezóny zvádza svoj boj ešte aj s Robinom. Santa Cruz to nezvládol. TV to zničil totálne a za ním nasledoval Adebayor. Pre Santa Cruza nebolo miesta. Čo si budeme hovoriť? 22 zápasov s bilanciou 4 gólov a len 793 odohraných minút. Čo muselo nasledovať? Samozrejme, že návrat do Blackburnu. Polročné hostiovanie však nedopadlo tiež nejak extra slávne a aj s Blackburnom to navždy skončilo. Ďalšia sezóna, ďalšie hostiovanie, tentokrát v Španielsku v Reale Betis. Zas len 7 gólov, no a ďalšia sezóna, ďalšie hosťovanie, už sme v roku 2012-13, konečne nad 10 gólov. A aj to zrejme presvedčilo Malagu, aby ho podpísali. Už zadarmo logicky, lebo v City bol bez kontraktu. Nie a ani toho nenaštartovalo. Za sezonu a pol už ako hráč Malagi strelil 11 gólov a tak logicky prišiel úplný koniec akej takej úrovne, na ktorej ho v podstate držala len tá jedna sezóna. V januári 2015 odišiel hrávať do Mexika. Sranda je, že prestúpil do Mexika a potom sa vrátil hosťovať do Malagy. Ale čo si budeme hovoriť? Ďalšia katastrofa. 3 góly. Aby mala rozprávka šťastný koniec, tak v roku 2016 sa Santa Cruz vrátil zo svojho ťaženia do Olympie, tam kde vyrástol, tam kde debutoval už ako 16 ročný a stále v nej hráva, no už má 37 rokov. Tu môžeme vidieť, ako Santa Cruz nezvládol svoj prestup z podstatne slabšej ligy do Bundesligy, kde nikdy neprerazil, následne jedna sezona v Blackburne, ktorá mu pomohla držať sa na akej takej úrovni prakticky celú kariéru, keďže City, Betis, Malaga to nie sú zlé kluby. Santa Cruz aby som zaregel do kategórie väčšie meno ako reálne výkony. Takže toto bola naša druhá hviezdička, ktorá začala, chvíľku zažiarila a skončila, respektíve ešte neskončila, ale za chvíľu skončí. Pevne verím, že ste si trošku osviežili pamäť a teším sa na teba pri ďalších videách. Ak chceš vedieť viac, čo chystám, čekuj môj Instagram, tam toho prezradzam oveľa viac. Zdraví ťa Vilko, nazdar.